Čaute, ja som Boris Čaute, a ja som Dominik. a budeme točiť videá Minecraftu a všetky možné. Určite dajte like, všetko možné. A dnes ideme točiť Hru pod názvom Annihilation Annihilation. v Minecrafte, samozrejme. Je to na serveri, server budete mať v Takže popise videa. Boris, ktorý tým budeme? Včera sme boli modrí, video predtým sme nedali na YouTube, takže budeme znova modrí. A toto je úžasná mapa, ktorú vôbec nepoznám, nevadí. Ani ja, včera to bola úplne iná. Domčo vysvetlí, o čo v tejto hre ide. Každý tým má svoj Nexus a druhý tým musí jeho Nexus zničiť. Áno, presne tak. Teraz si akurát, ako môžete vidieť, ideme naťažiť kameň. No, a drevo. A drevo, jasné. No tak na čo ti je kameň, keď máš drevo? Akože, Dobrá otázka, Boris. je to mapa Village. Že? Kde máme Nexus? Nexus? A čo ja viem? Záleží Tam, na tom. presne tam. No nezáleží na tom. Ak na nás nebudú útočiť, na nás nezáleží. Tak na to nezáleží. No, a čo si palička, ideme si po všetko vytvoriť krompáč. Kto Áno. hovoril? Dobre. A ideme naťažiť trochu ironu. V preklade železa. To je tým, čo nevedia po anglicky. Presne tak. Ako náš Domčo, že? Dnes mal 5. Že ja to mal nejak to iný. Aha, prepáč. Z nemčiny bola jednotka. Aha. A irony po nemecky odkedy? Tak to sa neráta. Super. Na full iron brnko potrebujeme 20 ironu. No ty kokos. 24, prepáčte. 24? A my potrebujeme zhruba ešte jeden meč a nejaké 2 krompy a uhlie hlavne. No, to ja by sa tiež išlo. Na čo? No, také zbytočnosti pre No, nás. úplne. Iba na vypálenie ironu to si vieme aj sami. Dáme to si tam prsty, polejeme Túto benzínom. mapu som vlastne ešte ani ja nehral. Nehral? Nie. Ja som tiež nehral. Aspoň myslím. No, ešte zhruba 30 potrebujeme, takže Ešte dve. dve, ešte jednu, posledný iron a môžeme ísť ťažiť. Či vypalovať, neviem ako sa to nazýva. No, vypalovať. Smelting. Môže byť, A tu máme asi tímovú pec, že? môže byť. Keďže sme na tejto mape ešte neboli, nevieme čo je kde. Tímová pec vlastne nie. Či? Nie, tam ti hocikto môže hocičo zobrať tak, že nič, ideme hľadať normálnu. Oho, Enderpec. pasa. Enderpec. Tak sa to nazýva, tak ti nikto nič nemôže ukradnúť. Naozaj? Áno, Ja som nevedel. ani ja. Toto je náš Nexus. Pecka. Jo. No keď sme tu dáme aj nejaké melóny, nie? Áno, potrebujeme aj jesť. Na čo? No ale na čo? Zbytočnosti. Hungry bary sú aj tak zbytočné. Áno. Ty poviem, že v tamtej budove krásnej. Tam sme boli? Nie, neboli. Podľa mňa tuto bude tímová pec. Enderpec. Nie, nebude. A tuto? A kde je potom tímová pec? Musíme spôsobiť Do pece. Do pece. PC, počítač. Asi sa tam zhora povedať. Aké sú tu doly? Redstoneové. No, ja. Ale zase som. Áno, tuto by to malo byť. Jo, tímová pec, že? Ne. Áno. Tohle je tá tímová pec. To máš dole napísané. Ideme naťažiť uhlie. Nie, ja som túto už mapu hral, áno, včera. A viem asi aj kde je uhlie. To by som si musel rozpamätať. To je pre nás najväčší problém. Teda aspoň pre Borisa. A ty akože vieš, kde je uhlie? Nie, ja to nehrám. Túto hru. Túto mapu teda. Záme redstoneové, pane Bože. Čo? Iba redstone sú tu. Ničom. No. To je z druhej strany. Chod z druhej strany Nexusu. Sa použiť. Tam nič nebude, tam je koniec sveta. No, tak nič. Tam je iron. Pozri, ale tejto Nexus to troška natlačené na seba. Uj, trocha života išlo. Do prdele. Jak sa to užíva. Pekne povedané. No, a ideme hľadať mining. Jej, Emeraldy, nádej to je veci. na nič. Ale je to aj na nejakú vec, ale ešte neviem na ktorú.
na obchodovanie. Jej, toto je čo? To je Križovatka. Jaj, tu by mali byť diače. Či? A v 4. fáze. Alebo 4. Jaj. Kde je uhlie, please? Pozri sa, tam nie na tej hore. Akej? Zelenej vzadu, či zelenej, tej modrej. Doprava, nie, doľava, tam vzadu. Nie, tam, za stromom, čo je, tamto. Toto? No, čo to vlastne To je je? už druhý Nexus určite. Uhlie, Ja. uhlie, trrrr. Pecka. Áno. A je tu fáza 2. No. Už stále, už dlho. To sme si ani nevšimli. Ja som si to všimol, akože jo. Nevadí. Mhm. Dokončíme fázu 2. Pravdepodobne. Pravdepodobne. Koľko sme Keď mali? začne fáza 3, tak toto video dáme už... Kaputo. Áno, tak nejak. Míňajú sa ti Hungry Buddy, kápo. Hej. Nevadí. Že? Koľko ja potrebujeme? No podľa mňa by nám to už mohlo stačiť 16. No, Stačí. dáme A mohlo 20. by si si ešte aj oné goldy nejaké nakupovanie, to sa ti zíde. Áno, ale to musí mať železný krompáč. Ty človek. Nevadí. Vyčaruj mne. Také detaily. Áno, také dobré. A to na miesto A niekedy smrti. sa ti vypalujú tie irony, si toho vedomý. Nie, lebo sa nedal vypaliť. Čo je dole? Čo ja viem. Poď sa tam pozrieť. Nezájem. V tej druhej mape, čo sme hrali včera, tam to bolo. Tam boli oné. No ja keď som to hral ešte predtým, tú istú mapu, tak tam bolo oné družiak nastojali zdarma. Hej, družiak nastojený. Ty si dobrý. Tak čo je to? Stojan na flašky. Kde? Oné dia, spýtaj sa. Zabili bosov. Nie. Ale nie, chápem. Pochop. Čo tam dali? Jo, kamenný meč. Aspoň je to. Asi zle chvíľu, nemám normálne, nevadí. Kaj nemajú všetci to vedomé dia. Na čo si ho vyhodil? Ja som ho nevyhodil, to on ho vyhodil. Jaj. Čo si myslíš, že som taký pako? Teoreticky. Dom čo ticho buďte. Haha. Hej, díko. So čau. Už je konec. No plá, troška nám ubudalo, tak nevadí. No, dopadne celkom najhorší. Nevadí. Nám to nevadí. Pamätáš, raz sme vyhrali s jedným No, to hitom. mali 75 Red Nexus a potom sme ich dali na nulu. A nám ostal jeden. We are the champions. Dobre, tiško. A to sme ešte nevyhrali. Ešte držme huby na chvíľu. Presne tak. Drevo máme ešte? Ne? Nerob battle, to je som na iné. Battle znovu ide. Dobre, takže ja idem. Hej, do Paroma, chlapci, zavrime sa, prosím vás, poďte, no, poďme. Neviem prečo mám taký pocit, že na nás útočia. Hej, zabili sme Útočia. ho. Odkedy nás útočia? Už je po nich. Ha, ale všetko pobrali oni. Mohol by som sa vyživovať troška. Šup. Jo, Vyhrali sme zatiaľ len nimi. troška sa mi zasekol net. Troška. What is it? Dobre, už ide. Naveratý. Chlapci, bránte ma, prosím vás, veľmi. Počkaj, už sa mi vypálili. Teoretické je. Peč sa. Čo by sa ideme vyspať? Kde? Tam by to niekde malo byť. Teoreticky. Chcem si urobiť čest, áno. Chest plate. Poď. Potrebuješ vlastne 8, všakže. Áno, jedna medúra, nie? Teoretické, hej. Hej. Chest plate. Iron chest plate. A už nemám u nás, čapicu. Oj, jaký on je. Ideme Debilné tam. oblečko. Prípadne cesty. Do útoku. Čo keby si dáš melón? Máš málo. Papanice. To máš. Výborne. No, nič Výborne. poriadne nemal. Hej, niekto ide po mne.
Kokos nie, nechám ma Tomík. žiť. Ten bol aj v minulej hre, sa mi zdá. Áno. Že s nami. Aha, ja viem. Jupi. Beží sa mňou? Nie. Dúfam, že nie. Iron, Brnko, Iron. To je vieš. dia, ty. Tak dia. Podobá sa to. No, Tie strašne. biele škvrny. Potrebujem melóny. Tak veď ja som ti už to hovoril. Poď si, Ale melón išiel po zobrať. mne, čo si? To si ho videl už hneď na začiatku. Sekerou. Oj. Nechaj ma byť. Asi si nepôjdem naťažiť zlato v pokoji. Ale to tak sú najhorší. 62 nechcem. Ale vieš, koľko sme ich už ubránili? Ty kokos. Teraz sme zabili veľa týchto debilov. Ostatných týmov. Nie je toľko. Budeš oné tučný. Ale teoreticky ty už aj si. Berem späť. Za to. Vezmi oné redstone. Čo sa z toho dá vlastne vyrobiť? Teoreticky nič. Teoreticky vôbec nič. To je tak málo krásu. Nedá sa robiť red brnko, že by si niekoho nachytal. A to by nebolo veci zase. Už sa tak rozprávalo. Preto si ho rovno zafarbím. Tam na niekoho niekto útočí, alebo iba tak debilne skočil. Iba tak by neskočil. No, bol trochu červený. Čo si budem robiť? Legíny! Turu! Turu! Ak toto všetko stratím, tak sa zabijem. No, teoreticky už si mŕtvy. Ďakujem. Tento Leze. čo lieta? Hacker! Hacker. Hej, kamoš. No. Rudy. Čo si nevyrobil to MPčko? Jej, tam je nejaký červený blázon. To chodí. Ježiš, ho na nič nenechali. Není s tou mečom, budeš mať. On sa to zasekol asi, alebo čo? Ahoj, má aj luk. No, nebol by si? No, sa napápať. A ideme. Kde? Musím si urobiť brnko, nie? Človečo. Jej, 6, on málo stačí na helmu. V podstate teoreticky iba 5. Helma. Ideme si robiť čapičku. Už máme. Čapôčku. Teoreticky. Dobre. Nezavadzaj. Idem, Psíc. to je na dôležitý. Idem pre nejaké zlato, dúfam, že ma po ceste nezabijú. No dúfam aj ja. Mohol si zobrať z toho hodný s tým diabrnkom. No, To by ťa trochu ochránil. no myslíš, že by išiel so mňou? Už iba na mňa čas. Emeraldy, takže tu nevidím, kde mám zlato, čo? Ale iba čo? Tam niekde, tým smerom. Nie, tým, tam. Áno. Teraz buď doprava, alebo doľava. Nie som si istý. To je náš, takže to je to. A ten si išiel niečo naťažiť. Pýtaj sa. Ide útočiť. To je Magor sám. S žiadnym brkom. A ja by som išiel sám. Tak ideš aj teraz. Ten má len červený. Nexus. Vidíte, tu si prehrávame. Príma. Neviem prečo, on sa na mieste, aby som zdrhol. To je... Tak nechcem si do toho starať. Ďakujem ti. Emeraldy. Kuse ich vám nájdeme. Máte prosté emeraldy. Nebudú nás útočiť. Niekoľky na nás útočia. A majú fasa brnko, čiže ich dáme dosť. No to, že som musel nahrať, čo? No to si toho striedmosti by neuškodilo. Tomáš! Zoe! Či Zeo, či jak sa voláš? Tomáš! Padni do ryti. Ja tu nie som. Ja si nevšímaj. Ja ťa iba zabijem. Krásno, no. Hej, čo ho nezabiješ? Lebo išiel do svojej základy. Myslíš, že tam nebude ich mŕte a koniec. Ale poď snajpovať z hora. A nemám lúk. Ser na to. Zlato, nie to iron, do ryti, nejde nájsť zlato. Keď potrebujeme, keď nepotrebujeme. Dolu. To je červený. Má full iron mrko, takisto ako my. A enchantovaný meč ešte. No niekto tam má block of iron. 2 block of iron. To je pravdu povedať. Profilu. Čo je vnútri? Neviem. Enchant table, nie? Nie, to nechcem vedieť. Poď sa pozrieť. Niečo sú enchanty. Nechcem žiť. Keď žiješ, tak pojdi. Ani náhodou. S tebou žiť, to je fakt netreba.
O vidíš to fakt nebože, není. Zase Iron, to je ten istý alebo ďalší? I don't know. Hovorí sa no, si sprostý v angličtine. Zlato! Ja som vedel, že to... Ty si všetko vedel, tak preto si neprišiel skôr. Múdrec. Aby si sa mohol pýtať. Dobre, takže tretia fáza, chlapci, moji zlatí, drahí, jarnič. Viete, kde sme? Dobre sme. Čus!